Kto a prečo zmazal album Kontrafaktu, youtuberi sa možno stretnú v ringu Octagon MMA a poznáme finalistov tohto ročnej Superstar. Nový týždeň je pred nami, tak sa pohodlne usaď a pozri si to nájsť uplynulých dní. Vítaj pri dnešných Fresh News. Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. Zaslúžia si youtuberi bitku za všetky pranky a videá? Octagon, Exploited a Vláďa Videos chystajú niečo obrovské. Na YouTube kanáli organizácie Octagon MMA sa objavilo záhadné video, v ktorom sú hlavnými účinkujúcimi známi youtuberi a krátky zostrih si nepriamo utahuje z ich tvorby. Viac nepriblížili na svojich sociálnych sieťach ani známi youtuberi. Zostáva nám teda len čakať, kým sa dozvieme viac podrobností. Tie by mali prísť už najbližšiu stredu o 18. Slovenskí reperi podporujú charity a ukazujú, že im nerobí problém napísať slohy ani za pár hodín. Úlohou interpreta je v rámci Hot 16 Challenge nahrať 16 veršov do akéhokoľvek hudobného podkladu. Je však dôležité, aby tak spravil maximálne do 72 hodín od nominácie. Challenge vznikla v Poľsku, kde ju autori iniciovali, aby pomohli v boji s pandémiou. Nomináciu už prijali aj Tina, Ego, Separ, Dame či Luisa. Tina rapuje v maďarčine a nevylučuje návrat k tvorbe. Zároveň konštatuje, že keby chcela, bola by jediným ženským pirátom. Do výzvy sa zapojil aj člen Kontrafaktu, no o trochu netradičnejšie. Ego nechal repovať svoju dcéru. Do reťazovky sa zapojil aj Dame, ktorému na to stačilo iba 13 hodín. Glebie po Radikálovi už druhým reprezentantom Fakdem, ktorý prijal výzvu a taktiež členka comeback gangu Luisa, ktorá pripája aj vizuál, kde konštatuje, že si ide karanténu aj mimo pandémie. Pri slovenských reperoch ešte zostaneme. Pilsio a Rytmu sa môžeš prvýkrát počuť na spoločnej skladbe. Dvojica slovenských reperov totiž prijala pozvanie Poliho Garanta a DJa Viča na nový projekt Medzi prsty, ktorý vychádza pod hlavičkou Ty nikdy. Novinka s názvom Forma rozpráva o tom, ako sa práve chalani cítia. Prečo by som mal nekomu dokazovať, že som vo forme? Ego nám prezradil, kto a prečo zmazal album Kontrafaktu Real News z Apple Music a Spotify. Album Real News pred niekoľkými týždňami zmizol zo všetkých streamovacích služieb. Čo sa skutočne stalo, sme sa nakoniec dozvedeli od Ega. Bradlo, dajaký Scott Fisher bolo v správe. My sme ho kontaktovali a odpísal nám, že absolútne o ničom netuší, hehe. Takže to bola len nejaká algoritmická podobnosť a keď mi ju nájdeš v jeho tvorbe, tak sa poteším. To peace and chill and grill. No a kto je Scott Fisher, sa dozvieš v článku na našom webe. Link nájdeš v popise. Poznáme finalistov tohto ročnej Superstar. Do finálovej desiatky sa mohli dostať len tí najlepší z najlepších. Medzi nich patrí azda najvýraznejší účastník Timotej Majsky, ktorého posledné vystúpenie tvrdý porodca Paolo Habera prirovnal k psychiatrii. 100% výkon nepodala ani Julia, no do finále sa predsa len dostala, a to spolu s exotickou Esther či mladúčkou Lucio alias Leslie, ktorá takmer nepočuje na jedno ucho. Poďme ďalej. Justin Bieber lutuje sex pred svadbou. Speváka trápi, že so svojou manželkou Hailey spal ešte predtým, ako sa vzali. Prezradil to v rámci odpovede na otázku, čo vo svojom živote najviac ľutuje, v najnovšej sérii The Bieber's on Watch. Prejdeme na iné témy. Google predstavil 3D zvieratá. Tigra či krokodíla môžeš mať vo svojej obývačke aj ty. Ku každému zvieraťu, ktoré Google vytvoril do 3D verzie, nájdeš aj základné informácie, do akej triedy patrí, koľko váži, kde žije, či ako dlho sa dožíva. Niektoré dokonca vydávajú aj rôzne zvuky. V Egypte stavajú most priamo pred oknami miestnych bytoviek. Betónová konštrukcia nadjazdu sa prakticky dotýka už postavených bytoviek, v ktorých žijú ľudia a má byť dlhá 12 kilometrov. Stať bude 5 miliard egyptských libier, čo je cez 293 miliónov eur. Dokončajú vraj ešte tento rok. Dúfam, že sa ti dnešné Fresh News so mňou páčili a ja ti prajem ešte veľa síl do nového týždňa. Ajoj! Kuku! Dobre.